Tréner, najskôr hodnotenie dnešného zápasu, víťazstvo 3-0. Tak Varín v prvom polčase celkom dobre bránil, my sa tam ťažko presadzovali, ale od toho druhého gólu, čo dal pod Malík, to už bol Viktorka na jednu bránu a jednoznačná záležitosť. Bolo na chlapcoch možno cítiť tak trošku zviazané nohy tým, že ste chceli vyhrať a byť prvý po tej jeseni? To si myslím, že ani nie, ale terén nebol ideálny a hráme technický fotbal, takže nejak tie kombinácie aj ten terén ovplyvnil, ale nemyslím si, že tam bola nejaká nervozita. Verili sme si, že ten zápas dáme a že po jeseni budeme prvý. Prejdeme teraz, bol to posledný zápas tej jesenej časti, s celkovým tým vystúpením zrejme spokojnosť, keďže zimujete na prvom mieste. Tak dosiahli sme tie dva ciele, či už semifinále prezidentského pohára a víťazstvo po jesenej časti, takže určite spokojnosť a teraz nám zostáva v zime sa dobre pripraviť a nič nepodceniť a my sme to potom zvládli aj na jar. Asi ešte skoro o tom hovoriť, ale budete možno ešte chcieť nejaké posily získať, prípadne budete pracovať s hráčmi, ktorí máte? Kader máme si myslím, že dostatočne kvalitný. Pokiaľ by sa niekto naskytol, nejaký zaujímavý hráč aj smerom do budúcna, tak budeme možno uvažovať, ale keby aj nikto neprišiel, tak ten kader je dostatočne kvalitný na to, aby túto súťaž vyhral. Dneska do toho zápasu naskočil po dlhej dobe Viktor Pečovský, takže znamená to, že už asi 100% v poriadku. Ako ste s ním spokojní? Tak Viktor je legenda, ja som s ním bol v kontakte stále. Čakali sme, že možno príde trochu skôr, ale chvála Bohu, že už je fit a určite nám v jarných bojoch pomôže. Super. Možno ešte posledná otázka k tej zimnej príprave. Ako ju strávite? Možno nejaký zaujímavý súperi? Či to ešte v štádiu riešenia? Máme už dohodnuté prípravné zápasy a budeme hrať všetko s mužstvami. Minimálne 5. liga, 4. liga, máme tam zaujímavých superov, takže tí nás dostatočne preveria, ako na tom budeme. Super, ďakujem a gratulujem. Víťazný návrat do zostavy, ako si prežíval ten zápas, ako sa ti hralo? Tak, po dlhom čase som mal trošku aj trému, priznám sa, ale išiel som si hlavne o to, že aby som si otestoval to koleno, že čo ďalej, že či fakt ešte budem hrávať, alebo sa už na to, ako poviem, výbodne, ale tak chvála Bohu, bolo to dobre, tak dúfam, že som trénera trošku presvedčil a bude sa mňa aj na jar počítať. Zatiaľ mám chuť a rád chodím sa medzi chalanu, takže to je skvelé. Ako si to prežíval, koľko to bolo? 2,5 roka, čo si hovoril? 5 mesiacov, áno, dneska som to rátal, tak samozrejme pre futbalistu je to ťažké, ale tak stále som išiel s tým do toho, že musím si to dať do poriadku a keď to bude fajn, tak vtedy zavolám trénerovi, že prídem na zápas, tak dneska chvála Bohu prišiel ten čas, ale tak ešte chvíľu to určite bude chcieť, aby som dostal tú istotu a škoda, že sezóna skončí. Tí chalani splnili ten cieľ, mohol si naskočiť vlastne do súťaže, do mužstva, ktoré je na čele, ale nebolo to tak stále, bolo to tak kolisavé, raz prehrali, potom vyhrali druhé miesto, našťastie potom prvé miesto. Ako si to videl, ako si to prežíval? Tak samozrejme, Bystra má najvyššie ambície a není to ľahká súťaž, čo sme sa presvedčili aj minulý rok v tej nižšej súťaži, čiže na Bystru sa chce každý vytiahnuť, ale tak podľa mňa kvalita v tomto mužstve je na to, aby sme to zvládli, ale jar podľa mňa bude ťažšie ako teraz jeseň, lebo je mužstva tiež, ktoré chcú postúpiť, možno posilnia, takže uvidíme. Super, takže do prípravy naskočíš už naplno. A tak verím tomu, že áno, že sa nič nebude, mám čo dobíjať hlavne, takže. Super. Takže idem do toho. Ďakujem.